Riaditeľ technických služieb mesta Rimavská Sobota reaguje na obvinenie. Revolúciu rokov 1848-49 si Filakovskí členovia strany maďarskej komunity a Čemadoku pripomenuli tradičným kladením vencov. Výstavba obchodného centra Galéria v Lučenci je v prvej fáze. Ďalším podujatím osláv dní mesta Tornaľa bolo slávnostné otvorenie multifunkčného ihriska. V Rimavsko-Sobotskom dome kultúry sa 9. oktobra konal už 7. ročník burzy informácií o trhu práce. V divadle Boženy Slančíkovej v Týmravi v Lučenci bola výstava umeleckých prác seniorov. Mestské volebné komisie v Rimavskej Sobote a v Tornáli na svojom úvodnom zasadaní skontrolovali doručené kandidátne listiny tých, ktorí v sobotu 15. novembra v komunálnych voľbách zabojujú o priazeň voličov. Mestská volebná komisia v Rimavskej Sobote po spomínanej kontrole zaregistrovala týchto štyroch kandidátov na post primátora. Inžinier Dušan Hlinka, 48-ročný podnikateľ, kandiduje za stranu Smer SD. Inžinier Igor Maňovský, 47-ročný informatik, kandiduje ako nezávislý. Doktor Štefan Oros, 37-ročný riaditeľ základnej školy Mihája Tompu, nominant strán Most, Híd a Sieť. Doktor Jozef Šimko, 63-ročný úradujúci primátor, kandiduje ako nezávislý kandidát. O miesto v 19-člennom mestskom zastupiteľstve sa o priazeň rimavsko-sobotských voličov bude uchádzať 72 kandidátov. Z nich 64 sú nominanti až 19 politických strán a hnutí a 8 kandidujú ako nezávislí. Aj Mestská volebná komisia v Tornali skontrolovala doručené kandidátky a zaregistrovala týchto kandidátov. O post primátora Tornale sa bude uchádzať týchto 7 kandidátov. Gabriel Arvaj, 46-ročný vodič, záchranár, nezávislý kandidát. Inžinier Desider Čízy, 43-ročný elektroinžinier, nezávislý kandidát. Inžinier Štefan Dusa, 51-ročný podnikateľ, nezávislý kandidát. Inžinier Žolt Hercek, 39-ročný manažér, nezávislý kandidát. Magister Vojtech Sajko, 68-ročný pedagóg, nezávislý kandidát. Magistra Anna Sogedy, 64-ročná úradujúca primátorka, nominantka strán SMK, MKP a Smer SD. Inžinier Ladislav Tóth, 52-ročný elektrotechnický inžinier, nezávislý kandidát. O mandát poslanca v 13-člennom Tornaleskom mestskom zastupiteľstve sa uchádza celkom 42 kandidátov. Z nich je 15 nominantov politických strán a hnutí a 27 kandidujú ako nezávislí. Televízia Lokal v rámci predvolebnej kampane, ktorá začne 29. októbra a skončí 13. novembra, ponúka pre všetkých kandidátov priestor pre platenú politickú reklamu. Bližšie informácie poskytneme na telefónnom čísle 0918 396 079. Na rokovaní rimavsko-sobotských poslancov sa už viackrát hovorilo o likvidácii bioodpadu, a to najmä v súvislosti so zámerom výstavby útulku pre túlavé psy. Riaditeľovi technických služieb mesta Tiborovi Bartovi sa ale vôbec nepáčilo vyjadrenie poslanca Jána Čemana, v ktorom spochybnil množstvo bioodpadu, ktoré za posledné 3 roky technické služby mesta zlikvidovali. Podľa neho jednou z príčin, prečo sa napokon zámer výstavby útulku nezačal realizovať, bolo nevyčistenie priestoru, kde mal stáť. Tá skládka za mestom, čo je, s tým nemám ja nič spoločné, lebo ja vám to viem účtovne preukázať, že my v skutočnosti k dnešnému dňu sme odovzdali až 1000 tón biologického odpadu. A bol som nesmierne prekvapený, že ako pán profesor, pán poslanec a riaditeľ gymnázia si dovolí takto z brucha hodiť nejaké číslo a robiť si z niekoho posmech. Tak to považujem za veľmi neseriózne a za to by som bol rád, keby sa verejnosť dozvedela a poprípade poukážem aj na tabulku, čo je účtovne podchytené s dodacími listami, vážnymi listami, že ako my biologický odpad likvidujeme. Podľa vyjadrenia pána riaditeľa, technické služby mesta svojimi prostriedkami ani nedokážu tento priestor vyčistiť. Našimi vlastnými mechanizmami určite nie, lebo tam je nie 1000 tón, ale tam je možno, že 5000 tón a to je prakticky smetisko, ktoré my nevieme ekologicky zlikvidovať prostredníctvom týchto firiem Štefe a Agro CS, lebo tam je prakticky skládka, je tam stavebná súť, je tam zelená hmota, je tam odpad šporáky a neviem čo. Takže to by muselo mesto vyčleniť na to nejaké prostriedky a odniesť to priamo na smetisko.
Situácia v technických službách mesta je ešte dramatickejšia potom, ako im 3 mesiace pred koncom roka bola znížená dotácia o 160 000 eur. Rozhodli o tom poslanci pri schvaľovaní rozpočtu na rok 2014 na septembrovom rokovaní. Neviem, kto z akého pohnutia alebo z akého myslenia buchol také číslo, že 160 000 nám zníži. A koncom roka, ešte keby nám to boli povedali, ja neviem, v januári, že sa vieme nejako prispôsobiť, ale na konci však je október dneska. Takže neviem si predstaviť, ako by sme dokončili tento rok. My by sme od november, december jednoducho nevyšli do ulic, lebo by sme neboli schopní si nakúpiť ani pohonné hmoty, nedať ľuďom výplaty a ja neviem, či zavrieť niektoré prevádzkárne. Pán riaditeľ ešte raz potvrdil, že ak by k zníženiu dotácie došlo na začiatku roka, určite by situáciu dokázali zvládnuť oveľa ľahšie a keď nie celú sumu, tak aspoň podstatnú časť by si dokázali zarobiť na opravách škôl, škôlok či ostatných mestských objektov. Teraz však len dúfa, že poslanci svoje rozhodnutie o znížení dotácie prehodnotia. Dúfam, že zvíťazí zdravý rozum a že sa to prehodnotí a na najbližšom zastupiteľstve, že nám tie peniaze vrátia. Ako sa nakoniec situácia vykryštalizuje, budeme vidieť na najbližšom rokovaní rimavsko-sobotských poslancov, ktoré sa uskutoční 21. októbra. Mint a leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hal a nagy virág. Mint parba ulott mag, mit többé nem eredt, s ha nem vigyázol ránk, olnuk leszünk nincs nélküle. Spomienkou na arackých martírov revolúcie v rokoch 1848-49 a následným kladením vencov k pomníku týchto hrdinov vo Fidakove si 6. oktobra pripomínali členovia strany maďarskej komunity, občianskych združení Čemadok, Kohári a iných, veľký národný smútočný deň. Spomienkové zhromaždenie otvoril predseda miestnej organizácie strany maďarskej komunity a krátky kultúrny program. Musíme bojovať za zrovnoprávnenie nášho jazyka a za to, aby tieto územia, kde žijeme, neboli zaostalými regiónmi. Aj miestna organizácia Čemadoku a občianske združenie Kohári považujú za dôležité, aby rôznymi kultúrnymi programami a spoločenskými podujatiami spomínali na tieto veľké udalosti, aby ich význam a tradíciu pripomínali terajším a odovzdávali nasledujúcim generáciám. V úvode slávnosti odzneli myšlienky Mihája Tompu. Hovor, ako hynieme a ako sa rozpadá náš národ, ako snopy. A preto si myslíme, že úlohou našej miestnej organizácie Čemadoku je zastaviť toto rozpadanie a posilniť jednotu a súdržnosť nášho národa. Stará múdrosť hovorí, že kto nemá minulosť, nemá ani budúcnosť. No a my chceme, aby nikto nezabúdal na našu minulosť a aby sme si tvorili takú budúcnosť, na ktorú budeme hrdí. Minútou ticha, položením vencov a zapálením sviečok zástupcami jednotlivých civilných organizácií, prednesom hymnických piesní Tak pokojná smutočná spoločnosť vzdala už tradičný hold svojej minulosti, prítomnosti a budúcnosti. Obyvatelia bytových domov v blízkosti námestia Republiky v Lučenci prežívajú ťažké časy. Výstavba obchodno-spoločenského centra Galéria je v prvej fáze, keď prebieha príprava staveniska a zemné práce. Stojíme pred našou, možno dá sa povedať, najväčšou investičnou akciou, aj keď teda mesto nie je investor, ale námestie je predsa len naša srdcová záležitosť, takže ja by som chcela aj z tohto miesta, po tých všetkých informáciách, ktoré sme samozrejme dali aj do mestských novín, aj cez vašu Lokál TV, vlastne požiadať občanov o zhovievavosť, o toleranciu a naozaj, aby sme všetci vydržali ten nápor, ktorý bude hlavne tie prvé 3 mesiace, uvedomujeme si, že vtedy vlastne investor je, dá sa povedať,
povedať, alebo je vo výstavbe, je v zemi a všetko to, čo s tým súvisí, prach, hluk, aby sme teda to všetci tak znášali, že naozaj ide o vec, kde na tomto našom námestí chceme vybudovať moderné miesto, modernú galériu, moderné obchodné centrum. Nie takých rozmerov, ako sme zvyknutí možno z iných miest, ale prispôsobenú na podmienky a plochy nášho námestia. Takže budem veľmi rada, ak aj občania pochopia túto situáciu a budú zhovievaví, hlavne teda v tých prvých začiatkoch tejto výstavby. Mesto do zmluvy s investorom Arkon akciová spoločnosť zakotvilo náročné podmienky týkajúce sa kolaudácie stavby a náhradnej výsadby zelene. Zemné práce realizuje firma so sídlom v Lučenci. V ďalších fázach výstavby nebude hlučnosť a prašnosť taká citeľná. Zostáva len vydržať. Ďalším z pestrej palety tohtoročných oslav dní mesta Tornáľa bolo v stredu 8. októbra slávnostné otvorenie multifunkčného ihriska v areáli základnej školy Pavla Jozefa Šafárika. Je to v Tornáli prvé športovisko, ktoré okrem žiakov bude môcť využívať aj verejnosť. Naše mesto, ale aj školy potrebovali už takéto multifunkčné ihrisko. Budú využívať obidve školy, samozrejme, toto ihrisko, ale týmto sa otvára škola aj verejnosti. Toto je otvorená škola, kedy sem budú môcť prísť aj rodičia, kedy sem bude môcť prísť kdokoľvek, kto bude chcieť si zašportovať. Myslím si, že tieto investície boli dobré, na správne miesto išli. Ako sme teda počuli, multifunkčné ihrisko bude hlavne v dopoludňajších hodinách využívané obidvomi tornaľskými základnými školami, ktoré sa okrem mesta tiež finančne podieľali na jeho výstavbe. V dohľadnej budúcnosti by tu v nevyužívanej časti budovy základná škola Pavla Jozefa Šafárika mali vzniknúť aj šatne pre športovcov. No je to pravda, pretože nie len pre rekreantov, ale takisto aj pre žiakov zo školy Ferenca Kazinciho, pretože finančné prostriedky poskytla aj táto škola na toto ihrisko, takže to je vec ďalšej dohody, že ako budeme pokračovať ďalej vo využívaní tohto ihriska. No ale našou povinnosťou je teda pripraviť podmienky na prezliekanie. Samozrejme, že nové športovisko potešilo aj riaditeľku základnej školy Ferenca Kazinciho a už pripravujú harmonogram na jeho využívanie. Plánujeme to využívať počas vyučovania na telesnej výchove a okrem toho aj po vyučovaní na voľnočasové aktivity podľa dohody s obidvoma školami. Dôležitým prvkom pre zachovanie terajšieho vzhľadu a funkčnosti ihriska bude samozrejme aj zabezpečenie dozoru na ihrisku, a to hlavne v poobednejších hodinách. Pokiaľ sa to bude využívať aj po obede, po poludnejších hodinách, keď už nie je škola, tak myslím, že v spolupráci so zriadovateľom, s mestom Tornáľa to vyriešime. Aj rada rodičov pri základnej škole Pavla Jozefa Šafárika chce prispieť k ďalšiemu rozvoju tohto pekne sa formujúceho areálu. Zorganizujeme charitatívny deň, športový deň, ktorý bude spojený s garážovým výpredajom. Čiže výťažok z tohto výpredaja by sme venovali na výstavbu altánku, alebo ktorý by sme radi zrealizovali. Vlastne toto je myšlienka, ktorá sa už nesie niekoľko rokov. Výstavba ihriska v celom objeme približne 62 000 eur bola financovaná z mestského rozpočtu a z prostriedkov obidvoch tornaľských základných škôl. Mesto je pripravené tento areál aj naďalej modernizovať. Dnešný deň som tak spokojná, s takým dobrým pocitom odchádzam z areálu tejto základnej školy. Je to veľký areál, ktorý bude potrebovať ešte pár 100 000 eur, aby bol úplne upravený, ale myslím si, že začiatok je vždy ťažký. Taká iskra už sa nejak tuto rozsvietila. Multifunkčné športové ihrisko sa začalo aktívne využívať ihneď po jeho otvorení a ako prvý si ho vyskúšali zmiešané futbalové celky obidvoch základných škôl. No ihrisko by sa dokonca mohlo využívať v zime, keď v prípade priaznivých podmienok by mohlo slúžiť ako klzisko. Zatiaľ síce málo známou, ale čoraz populárnejšou oblasťou strednej Európy, ktorá je bohatá na historické a predovšetkým prírodné hodnoty, je oblasť Medveša, ktorý je akýmsi územným centrom Novohradnograd Geoparku, prvého cezhraničného geoparku na svete.
Je to územie špecifických geologických pokladov, úžasných prírodných scenérií a panoramatických zázrakov, preto je nepochybným zdrojom inšpirácie a námetov pre profesionálnych či amatérskych fotografov a iných umelcov. Aj preto tu vlani odštartoval prvý ročník zaujímavého podujatia, určeného pre tých, čo chcú a vedia zväčšiť tieto krásy prírody pre ďalšie generácie i svoje potešenie. Nevšedné zážitky a čarovné okamihy však čakali predovšetkým na samotných účastníkov. Zachytiť správny okamih na správnom mieste sa pokúšali všetci, profíci i amatéri, starší i mladí, zo Slovenska i z Maďarska, muži i ženy. Ezeket a különleges algakat próbálom valamilyen kompozícióba helyezni. Snažím sa týmto špeciálnym možnostiam dať nejakú kompozíciu, tie drobné kvapky rosy na pavučinách, alebo hoci aj hmlu nad krajinou. Dá sa to krásne zachytiť, len treba dobre nastaviť farby a zaostriť. Z Hajnáckej planiny si mnohí odnášali netradičné zábery, mať na dlani tak pestrú prírodu, či pasúce sa stáda oviec a dobytku, skalnaté reliefy a malebné dedinky nemá možnosť vidieť každý. Očarila hlavne nováčikov, amatérov z väčších miest. Beállítottam ugye a gépet előre, mert én kézi, tehát egy kézi beállításokat szeretem. Fotoaparát si nastavím vopred, lebo mám rada zábery s manuálnym nastavením. Krajina nám neújde, len sa každou minútou trochu mení, tak potom čakám na správny okamih, na momentálny pocit. Medvežský fotomaratón sa vlani konal len na maďarskom území a premiérovo sa ho zúčastnilo 120 fotografov. Tento rok počet účastníkov prekročil číslo 350 a vzrastlo aj územie, na ktorom mali príležitosť vytvoriť nevšedné zábery. Tri starobilé hrady Fidakovo, Šomoška a Šalgo aj so špeciálnym osvetlením počas víkendovej noci, 7 turistických trás so sprievodcami, mimoriadna cezhraničná autobusová doprava, svitanie a západ slnka v prírode či zaujímavý kompars počas jednotlivých programov. To všetko čakalo na účastníkov 48-hodinového medvežského fotomaratónu 11. a 12. októbra. Snažili sme sa spestriť tú ponuku, tým pádom môžu fotiť tí fotografi, ktorí prídu na Filakovský hrad tento víkend, aj modelov, ktorí sú z miestnych historických skupín. Jednak je to historická skupina Filakovská Defensores, ale aj Zvolenská Ricasso, ktorí tu prišli ako dobrovoľníci, teda pomôcť zadarmo. Takisto sme pripravili ukážku historických fotografických technik s našim priateľom Lučeneckým, Zoltánom Detvajím, ktorý robí ukážky ambrotípie. No a hrad sme večer špeciálne osvetlili jemnejšími svetlami. Rozložili sme malé reflektory aj na také body hradu, ktoré doteraz boli vôbec neosvetlené, a rozložili sme aj fakle, takže sa dajú veľmi krásne, nádherné fotky aj v noci nafotiť. Okrem organizátorov na oboch stranách územia spolupracuje na tomto podujatí aj množstvo dobrovoľníkov, sprievodcov a pomocníkov. Ich počet sa točil okolo stovky, takže aj koordinátori projektu museli mať prehľad o jednotlivých častiach programu. Je to 48-hodinový súvislý program, čo znamená, že túry sú organizované cez deň ráno a nad ránom pri úsvitu slnka, čiže pri východu slnka, pri západe slnka, sú určené miesta, odkiaľ sú najlepšie výhľady na západ a východ slnka. No a hitom, by som povedal, sú večerné hodiny, kedy sú hrady, predovšetkým Filakovský hrad, potom Šomoška a Šalgo, rozsvietené špeciálnym spôsobom. Nie je to súčasťou oficiálneho programu, ale takisto je rozsvietený aj hrad v Hajnačke. Večerné fotenie však bolo veľkým zážitkom a výzvou aj pre tých skúsenejších. Olyan helyeket szeretek. Mám rád hlavne také miesta, kde je málo svetla, kde si človek veľa vecí nevšimne, ale prístroj ich zachytí. Tieto okamihy rád zväčšňujem. Tiež mám rád, ak sú obrysy hradov alebo určitých objektov zvýraznené. Vyhlásenie výsledkov, odovzdávanie cien a sprístupnenie výstavy najúspešnejších prác nás ešte len čaká koncom tohto a začiatkom budúceho roka.
Už teraz je však všetkým jasné, že druhý ročník medvežského fotomaratónu mal mimoriadne pozitívne ohlasy. A my sa k nemu samozrejme ešte vrátime. Obyvateľom najväčšieho sídliska v Lučenci pripravuje samospráva mesta podujatie, ktoré sa za 3 roky stalo už pomaly tradíciou. Rúbanisková veselica ani tento rok nesklamala a počas sobotnejšieho dňa sa jej zúčastnilo mnoho návštevníkov. Tá myšlienka, že spropagovať šport basketbal v Lučenci, aby decka chytili loptu a nie drogy, vlastne aj tá akcia je na to, aby iniciovala športové aktivity pre mládež. Takže prvá myšlienka, že som dala zrekonštruovať toto ihrisko, zrekonštruovali sa basketbalové koše. To bola prvá aktivita. Druhá spoločenská aktivita, to znamená, že aby sa na Rubanisku odprezentovali deti, ktoré sa venujú tancu, spievaniu, folklóru, prípadne iným aktivitám kultúrno-spoločenským. No a tretia stránka tohto stretnutia je vlastne, aby sa obyvatelia stretli, porozprávali, aby si zajedli, zamaškrtili a strávili príjemný deň na Rúbanisku. Ja som to už niekoľkokrát hovorila, že iniciátorom vlastne som bola síce ja, ale myšlienka skrsla v Malej Vsi, kde pán Baculík už roky organizuje niečo podobné. No a keďže Rúbanisko je fakt najväčšie sídlisko v Lučenci a nič podobné sa tu nedialo, takže to bola taká myšlienka a som veľmi rada, že sa to uchytilo. Športové zápasy sa odohrávali priebežne a víťazi dostali ocenenia za svoje snaženie. Tak som rád, že aj tretíkrát sme mohli zorganizovať na Rúbanskú veselicu. Veľmi veľká ďaka je pani Dedinskej, ktorá to ako organizuje. Robíme to už aj na osloboditeľov Malej Vsi na Rúbanisku. Mojou úlohou bolo v súčasnosti, nemal som až takú veľkú, mal som športovú súťaž zorganizovať. Každú hodinu sa tu striedali mladí futbalisti, florbalisti, basketbalisti a fotbalistky Lučenského klubu. Spoluorganizátorom všetkých podujatí, čo mesto robí, je Občianske združenie Novohrad. Občianske združenie Novohrad už 5. rok sme v činnosti. Robíme spoločensko-kultúrne športové akcie. Našou najväčšou akciou je Vianočný beh, kde sa naozaj testujeme, lebo tam je masa ľudí. Pestrý program si užili deti a ich rodičia. Každý si mohol vybrať, či bude sledovať program na pódiu, alebo len tak pri dobrom občerstvení debatovať s priateľmi. Mali sme súťaž vo varení guláša, súťaž o najlepší rúbaniskový koláč, pekný kultúrny program. Deti zo školy Ladislava Novomestského, ktorá sídli tu na Rúbanisku. Materská škola z Rúbaniska nám dala program. Tanečná škola Dance Attack, teraz hrá aj hudobná skupina ESO. Jožo Pročko prišiel, pobláznil sa s deťmi, takže myslím si, že deň je veľmi pekný, veľmi príjemný, napriek troška horšiemu počasiu a ľudia sú tu, bavia sa, tlieskajú, jedia, takže je im asi zrejme fajn a to svedčí aj o tom, že táto akcia sa pravdepodobne vydarila. Rúbanisková veselica je podujatie, ktoré ľudí vyláka von. Aj keď tohto roku počasie nebolo ideálne, ľudí to neodradilo a prišli si užiť dobrú akciu. V Rimavsko-Sobotskom dome kultúry sa vo štvrtok 9. októbra konal už 7. ročník burzy informácií o trhu práce. Podujatie, ktoré organizuje Úrad práce sociálnych vecí a rodiny v Rimavskej Sobote, v spolupráci so strednými školami a zamestnávateľmi je určené hlavne pre žiakov 8. a 9. ročníkov základných škôl, ale aj pre ostatných študentov. Zámerom burzy je poskytnúť čo najviac informácií pre výber vhodnej školy a budúceho zamestnania. Tohto roku prijalo pozvanie na burzu opäť mnoho škôl nielen z Rimavskej Soboty, ale celého regiónu. Pozvanie na túto burzu informácií prijalo 11 stredných škôl z okresu Rimavská Sobota. Mimo okres Rimavská Sobota tiež 11 škôl. A čo ma veľmi teší, pozvanie prijali aj dve pracovné agentúry, ktoré už prišli s ponukou konkrétnych voľných pracovných miest.
Účasť prijalo 18 základných škôl z okresu Rimavská Sobota. Samozrejme, že každá škola sa snažila čo možno najpútavejšie odprezentovať ponúkané možnosti jednotlivých študijných odborov. Toto je taká centrálna prezentácia stredných škôl nášho okresu, ale aj širšieho regiónu a pripisujeme jej svoju vážnosť. Samozrejme, tie rôzne náborové aktivity a informovanosť o jednotlivých odboroch prebieha počas celého školského roka. Pre nás sú do určitej miery prioritné gastroodbory, aj v tých sa nám tak najviac darí, či už na rôznych prezentáciách, súťažiach, ale takisto odbory, ktoré smerujú k estetike, ako je kaderný kozmetik a obchodné odbory plus bývalá SPŠ potravinárska, teda odbor potravinárstvo. Tornalská stredná odborná škola ponúkala aj možnosť štúdia žiakom, ktorí nemajú ukončenú povinnú školskú dochádzku. Stredná odborná škola v Tornali v dnešnej dobe ponúka, by som povedal, väčšie možnosti ako dakedy. Sú to konkrétne možnosti dvojročné štúdium pre tých žiakov, ktorí vlastne nemajú ukončenú tú základnú školu, to základné vzdelanie, povinné vzdelanie. Potom máme štvorročný obor, opatrovateľstvo. Ďalej máme trojročný obor, predávač a kaderník. Samozrejme po ukončení trojročného odboru, aj čo sa týka kaderníka alebo predávača, študenti môžu pokračovať ďalej na stopovej, na štadovom štúdiu. Cieľom je, aby výber školy a teda aj výber budúceho povolania korešpondoval s potrebami trhu práce v našom regióne. To je aj príklad strednej odbornej školy z Hnúšte. Naša škola ponúka štvoročné štúdium maturitné, to je sociálno-výchovný pracovník. Tu máme konkrétne jednu žiačku, ktorá sa môže potom uplatniť, povedz v akej sfére, Magduška. Baví ma pomáhať ľuďom a baví ma ešte napríklad robiť projekty, organizovať, ktoré som organizovala už tri. Jeden projekt bol zameraný na handicapované deti, druhý bol zameraný pre seniorov a ten tretí pre našu školu, PLES. Okrem tohto štvoročného študijného odboru by som ešte chcela povedať, že ponúkame trojročný učebný odbor, ktorý je pre chlapcov zameraný, je to mechanik, opravár a stolár. Viacerí žiaci už budúcu strednú školu majú vybranú, ale niektorí sa rozhodovali aj na tejto burze. A vybrali ste si už školu vlastne predtým, ako ste prišli na túto burzu? No, tak ja som pôvodne chcela kozmetiku, ale teda sa neviem rozhodnúť. Je tu veľa dobrých škôl. Dôležitou súčasťou burzy informácií o trhu práce je aj každoročná diskusia za okrúhlym stolom. Na okrúhlom stole si vzájomne teda vymieňame informácie s riaditeľmi stredných škôl, Centrom poradensko-psychologických služieb o tom, ako skĺbiť práve dopyt a ponuku na trhu práce. Čiže ide o vzájomnú výmenu informácií. Stredné školy hovoria o tom, aké študijné odbory teda budú otvárať v budúcom školskom roku. A my zasa hovoríme o tom, aké študijné odbory si vyžaduje pracovný trh v budúcom školskom období. Okres Rimavská Sobota má dlhodobo neslávne prvenstvo v miere evidovanej nezamestnanosti. K záveru augusta síce mierne poklesla na 29,86% a zo 617 tohtoročných absolventov stredných škôl je v evidencii nezamestnaných 171. K postupnému znižovaniu vysokej miery nezamestnanosti by teda mala pomôcť aj takáto burza, kde si každý môže vybrať povolanie, v ktorom je najväčšia šanca nájsť si zamestnanie. Spevácky zbor Ozvena, pôsobiaci pri Dome Matice Slovenskej v Lučenci, si pripravil pre svojich priaznivcov opäť krásny koncert, ktorý sa uskutočnil 3. októbra v Kalvínskom kostole. Výborná akustika a príjemný priestor kostola len zvýraznili kvalitu podaných piesní. Miešaný spevácky zbor nadväzuje v súčasnej dobe na tradíciu pôvodného spevokolu, ktorý bol pod rovnakým názvom založený 21. decembra 1933 lekárnikom, mešťanostom a verejným činovníkom mesta, doktorom Gustávom Vodom. Bohatá činnosť zboru v čase prvej Československej republiky spočívala v prednese pôvodných slovenských a českých národných a ľudových piesní.
Dnes sa v ich repertoári nájdu aj chrámové skladby, spirituály, gospely, stará renesančná hudba, no nechýba moderná hudba a energické africké songy. Počas celej svojej existencie spevácky zbor absolvoval množstvo vystúpení po celom Slovensku. Zúčastňoval sa celoslovenských prehliadok speváckych zborov a aj súťaží matičných zborov, kde viackrát získal strieborné pásmo. Vystupoval aj v zahraničí, v Čechách, Maďarsku i v Grécku. Koncertu v Kalvínskom kostole sa zúčastnilo mnohopočetné publikum, čo svedčí o tom, že ozvena má medzi Lučenčanmi svoje pevné miesto. Október je mesiacom úcty k starším. Umenie seniorov v Európe je názov výstavy, ktorú zorganizovalo mesto Lučenec v spolupráci s informačným centrom Europe Direct. Priestory divadla Boženy Slančíkovej Timravy zaplnilo množstvo predmetov z dielne šikovných seniorov. Ručné práce sú z domova dôchodcov Libertas a z domova dôchodcov Ambra. A tiež domov dôchodcov Kalinovo, ktoré zastupuje jednotlivé ženy. K otvoreniu výstavy neodmysliteľne patrí aj malé oživenie, o ktoré sa tentokrát postaral folklórny súbor Radosť. Mesto Lučenec venuje svojim seniorom dostatočnú pozornosť a ponúka im možnosti ďalšieho vzdelávania. Tento rok bude pokračovať školský rok, pokračovať projekt vzdelávanie seniorov a dúfam, že už v najbližších dňoch vám telefonicky dáme vedieť tým, ktorí ste prihlásení do našich kurzov, že kurzy sa začínajú. Seniori javia najväčší záujem o počítačové, jazykové a pohybové kurzy. V rámci voľného času sa však radi venujú aj ručným prácam. Obľúbené vyšívanie nie je len výsada žien. Pán Štefan Kryžan z Lučenca sa svojim obrazom venuje 8 rokov. 4 až 5 hodín denne a výsledky sú naozaj krásne diela. Kupujem časopisy, kde sú tieto ako predlohy. Na to sa mi zapáčilo, tak bolo s tým veľa roboty. 4 mesiace roboty. Teraz momentálne vyšívam od Alfonza Muchu jeden obraz. A ešte mám ešte jedno. Je takých 10 rokov som čítal nejakých, videl v novinách, nejaký mladík, neviem skade, vyšil mapu Európy. No tak to ma teda chytilo, že som sa do toho aj chytil. Tak to ešte také mám také, že vyšiť. Z techník dominovalo háčkovanie, vyšívanie, drôtikovanie, tkanie, no našlo sa tu aj niekoľko malieb. Najviac sa mi páčili vyšívané, obraz Posledná večera a tamto tie z toho drôtiku pletené. Ja tiež vyšívam, ale som nemala čas, tak som nedoniesla nič. Ale mám tiež povyšívané kadejak aj háčkované, ale nemala som čas na to, lebo ešte aj robím. Podujatie pokračovalo vo veľkej sále, kde bol pre seniorov pripravený hudobný program. Mesto pripravilo pre svojich seniorov program, kde vystúpia speváci ako pán Sichra, pán Jakubec, pán Gruň a pani Božanka, speváčka Božanka. Vidakovskí matičiari, ich priaznivci i široká verejnosť majú príležitosť potešiť svoje oči i srdiečka prehliadkou zaujímavej, farebne veselej výstavy obrazov insitného maliara Martina Papa zo Srbskej Padiny. Výstavu otvorila v Dome Matice Slovenskej vo Vidakove vo štvrtok 9. októbra jeho riaditeľka Alena Resková. Jeho maliarská tvorba vychádza z banátskej roviny a dedinského života, ale jeho v novších dielach nájdete aj podobizne svetoznámych osobností, napríklad Mona Lisa, maliarka Frida či Mick Jagger, zakomponované do jeho charakteristického prostredia. Leitmotívom väčšiny jeho obrazov je však tzv. Papov strom, vyrastajúci z veľkej tekvice, symbolizujúci aj plodnosť a hojnosť.
Určite sú však farebne pestré a vyžaruje z nich pozitívna energia. Hoci autor obrazov na vernisáži prítomný nebol, tunajším matičiarom už nie je celkom neznámy. Na Slovensku je to jeho tretia výstava v poslednej dobe a chystá sa putovať s ňou ďalej. Niekoľko obrazov už našlo aj svojich nových majiteľov. Podľa našich informácií si prípadný záujemca môže zazmluvniť obraz i na tejto výstave, ktorú si môžete pozrieť až do polovice novembra, vždy v pondelok, utorok a v stredu od 9. do 13. alebo väčšie skupiny v inom termíne po dohode s pracovníčkami Domu Matice Slovenskej na Kvetnej ulici 3 vo Fiľakove. Prvý ročník celoslovenskej výtvarnej súťaže s názvom Mesto budúcnosti zorganizovala Základná umelecká škola Lučenec, nezisková organizácia v spolupráci s mestom Lučenec a Novohradským múzeom a galériou. Vernisáž súťažnej výstavy sa konala 10. októbra na Mestskom úrade. Úlohou umenia je naučiť človeka vidieť a vnímať krásu okolitého sveta a dojmy a predstavy, ktoré človek má, aby vedel umeleckými schopnosťami a umeleckou tvorivosťou previesť do umeleckých diel, konkrétne dnes do výtvarných umeleckých prác. Som veľmi rada, že dnes môžeme sami posúdiť, ako pretvárali tieto dojmy vlastné tí, ktorí sa tejto našej súťaže zúčastnili, pretože si môžete všetci pozrieť ich výtvarné práce, ktoré sú tu vystavené. Prajem všetkým výtvarníkom, budúcim umelcom, aby sa im ich práci, ich činnosti krásnej darilo aj naďalej, aby mali veľa tvorivých nápadov pri umeleckých výtvarných dielach. Do súťaže sa zapojilo 54 umeleckých škôl z celého Slovenska. Odborná porota musela z množstva prác vybrať tie najkrajšie, ktorých autori potom dostali ocenenia. Mesto budúcnosti je aj to mesto, ktoré žijeme teraz. No, ono nezmizne, ono bude aj v budúcnosti. Tak je otázka, že ako sa bude ďalej to mesto, alebo tie mesta, ako sa budú ďalej rozvíjať. Je otázka, či chceme mať mesto budúcnosti v podstate také isté, ako bolo to mesto minulosti, lebo mesta minulosti žijeme, však tým sa hrdíme, že Lučenec má tiež nejakých 700 rokov však ako existuje. Rímavská sobota odtiaľ som tiež tiež len 750 rokov a na to sme hrdí, že aké sú tie mesta staré, čiže ako majú minulosť. A samozrejme, nie sme už tak spokojní s tou súčasnosťou, lebo na to ako najviac krtveme a nadávame a vidíme nedokonalosti toho mesta. Ako vidia deti mesto budúcnosti, si môžete prísť pozrieť do foaje Mestského úradu až do konca novembra. Takže aj v tomto roku, v roku 2014, sme sa rozhodli, že budeme pokračovať v tej tradícii, ktorú sme, verím, že vlani úspešne položili prvým jazzovým lístím. Aj v tomto roku bude padať na Mestskej tržnici v Lučenci lístie jazzové, konkrétne 23. a 24. októbra 2014. No a po tieto dva dni sa môžeme tešiť v priestoroch Mestskej tržnice opäť na skvelú špičkovú jazzovú muziku nielen z domova, ale aj zo zahraničia. Takým určite veľkým ťahákom bude napríklad Ruggero Robin, vynikajúci taliansky gitarista, ktorý spolupracoval a aj spolupracuje s súčasnými svetovými jazzovými veličinami, ale aj popovými či rockovými spevákmi. Určite bude zaujímavá kapela Kavorka s takým zaujímavým názvom, ktorá je z írskeho Dublinu. Predstaví sa nám Michal Žáček, český známy saxofonista, ktorého ľudia poznajú aj zo spolupráce, z dlhodobej spolupráce s Petrom Lipom a ešte viacero kapiel. Myslím si, že všetci jazzoví fanúšikovia a nadšenci si určite prídu na svoje a strávime spolu dva nádherné večery presýtené vynikajúcou muzikou a skvelou atmosférou. Takže príďte, pozývam vás 23. a 24. októbra 2014 vo večerných hodinách v Mestskej tržnici v Lučenci.
Mestské volebné komisie v Rimavskej Sobote a v Tornali zaregistrovali kandidátov na primátorov a poslancov do komunálnych volieb. Riaditeľ technických služieb mesta Rimavská Sobota reaguje na obvinenie. Revolúciu rokov 1848-49 si Fidakovskí členovia strany maďarskej komunity a Čemadoku pripomenuli tradičným kladením vencov. Výstavba obchodného centra Galéria v Lučenci je v prvej fáze. Ďalším podujatím oslav dní mesta Tornaľa bolo slávnostné otvorenie multifunkčného ihriska. Na druhý ročník medveského fotomaratónu prišlo vyše 350 účastníkov. Po roku sa na Lučenskom najväčšom sídlisku opäť konala Rubanisková veselica. V Rimavsko-Sobotskom dome kultúry sa 9. októbra konal už 7. ročník burzy informácií o trhu práce. Miešaný spevácky zbor Ozvena koncertoval v Kalvínskom kostole v Lučenci. V divadle Boženy Slančíkovej v Týmravi v Lučenci bola výstava umeleckých prác seniorov. Priestory domu Matice Slovenskej vo Firakove zdobí výstava insitného maliara zo Srbska. Foaje Mestského úradu v Lučenci skrášľuje výstava Mesto budúcnosti.